Takže ahojte, ja vás vítam pri druhom dieli z mojej hororovej série z hororového Minecraftu. V tomto dieli sa pôjdeme pozrieť do nejakých jaskýň a ukážem vám, aké sú tam už nebezpečnejšie monštra. Ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ešte som sa pozeral, že či tam dole nie je žiadne hororové monštrum, aby ma náhodou nezabilo. Ešte som si vykraftil rebrík, lebo nemal som ešte cestu do jaskyne, tak som chcel urobiť branch mine. Kto nevie, čo je branch mine, je to taká cestička do dolov, čiže do jaskýň, ktorú si urobíte vy sami. Už som išiel dole a rozhodol som sa zakopať dole. Mimochodom, minulé video sa vám veľmi páčilo, takže ďakujem veľmi pekne za vaše pekné správy a komentáre. Teraz vám to už prestrihnem, ako som našiel jaskyňu, čo už asi vidíte, čo sa stalo. Bol som ešte opatrný, pretože ísť do jaskyne v hororovom Minecrafte nie je iba taká sranda. Ako vidíte, ako ste si možno všimli, vidíte, mám tu jeden mod na svietivé orečka. Čiže napríklad, keď je tam železo, tak v normálnom Minecrafte by mi nesvietilo, ale mne svieti, pretože ja mám taký mod. Rozhodol som sa ísť hlbšie do jaskyne a preskúmať ju. Najprv som si ešte predsa vykraftil nejaké torčky. Teraz už môžete vidieť, ako som trošku osvetlil jaskyňu, pretože som vám to prestrihol a už som ju dosť osvetlil, čiže takto. Najprv som sa porozhliadnul, či tu ešte nie je nejaká hororová príšera alebo nejaký zombík. Nikoho som nevidel, takže som sa rozhodol ísť ďalej a trošku preskúmavať. Vyťažil som si svoje železo, ale nemal som na ňom miesto v inventári, takže som si ho musel najprv urobiť. Možno sa pýtate, čo je také oko nad môjim inventárom. No to je taký mod, ktorý sa volá Knocker a je to vlastne to, ako veľmi ste paranoidní. Čiže kto nevedel, čo by to je, čo to znamená, takže je to, ako veľmi vám to myslí v Minecrafte. Či ste úplne blbí a začnete ho rýchlo zabíjať, alebo ako. Možno sa tiež pýtate, tí, ktorí hrávate Minecraft, prečo keď vykopem nejaké železo, tak sa mi vykope celé. No, mám tu tiež mod, ktorý sa volá Vein Mining a to je na celé ťaženie orečok. Ešte som vzadu videl nejakého toho creepera a skeletona, takže som sa ich rozhodol zastreliť. Tam som v diaľke, aspoň som si myslel, som videl jednu hororovú príšeru, ktorá sa volá Midnight Lurker, ale už neúspešne, bol to iba skeleton. Stále som sa trošku bál ísť ďalej, pretože ako som už aj spomínal, chodiť do jaskyň v hororovom Minecrafte ešte za tmy a za búrky nie je veľmi dobrý nápad.
A v jaskyni nie som už ten prvý raz, ale aj tak sa trošku bojím, pretože sú to predsa hororové módy a neviete, čo od nich čakať. Tu už som sa odvažoval ísť ďalej do jaskyne, ale bolo to nejaký pokrok. Tam som uvidel nejakú celkom dobrú mini jaskyňu, takže som sa tam išiel pozrieť. Kopal som si redstone a chcel som aj lapis, lenže som zakočil nejaký zvuk, ktorý je z hororového módu Cartoon. Je to taká hororová mačka, ktorá vás vie zabiť asi s veľmi dobrým vybavením aj na 5 ráno. Už to prestalo, tak som si myslel, že je potom. Išiel som ďalej do jaskyne. Po tomto videu dám tiež anketu, kto by chcel tretí diel z tejto série alebo z iného typu Minecraftu, čiže minihrový server alebo klasický survival. Ak sa vám tento diel bude páčiť, budem veľmi rád, keď mi na mojom YouTube kanáli dáte na to srdiečko, ale aj odber. Tu už som chcel ísť ďalej, ale zrazu som zapomnil hororový mód, ktorý som spomínal Cartoon. I hneď som si zostrelil, pretože mám, ako som vravel, dobré vybavenie, takže to bola pre mňa hračka. Lenže tí, čo boli svojimi zastrelení alebo zabití, neboli úplne pre. A tam v diaľke sa zrazu objavilo ďalšie hororové monštrum a už ten dnešný spomínaný Midnight Lurker. Myslel som si, že ho zastrelím pištoľou, lenže bol veľmi ďaleko a luk naň ho tiež nefungoval. Rozhodol som sa vyskúšať druhú pištoľ, či ho aj tak nezastrelím, ale nešlo to. Rozhodol som sa ísť ďalej. Lenže to už potom vo videu ďalej uvidíte, že to nebol až taký dobrý. Išiel som ďalej a skúsil som vystreliť z bližšia. Ale nič, nezdalo sa mi to. Rozmýšľal som, čo teraz urobiť. Skúsil som si ešte raz prebiť zbraň a priblížiť sa k nemu bližšie a znova vystreliť, lenže nie. Nakoniec som sa rozhodol ešte raz vyskúšať ani ten nešiel. A nakoniec moju zbraň, ktorá už ho trošku aj naštíla. Išiel po mne, ako môžete vidieť, celkom nado mnou aj vyhrával, pretože srdiečka mi nešli hore, ale práve že dole. Rýchlo som sa mu snažil utiesť a myslel som, že sa vystávam hore. Čo sa mi aj podarilo a teraz už som ho úspešne viacerých pokusoch zabil. Ale nakoniec som ho nezabil, pretože sa stihol despawnúť, čiže tí, ktorí nevedia, čo to je to, že zmizol sám od seba. A neznamená to, že sa nebude objavovať, ale práve, že bude. Tam v diaľke som tiež uvidel hororové monštrum, ktoré sa volá The Knocker. Je to taký stalker, ktorý vie vo vašej blízkosti, keď ho máte, tak vám nedovolí spať a vraví vám také hororové zvuky
I see you, alebo otvor dvere, open the door, aby vás to malo vystrašiť. Samozrejme, keď sú to tie hororové módy. V ďalšom videu sa možno pozrieme tiež na nejaké hororové monštra a možno, ak po mojom zvážení uvidím, možno pridám ešte nejaké, aby to nebolo iba také, nepovedal by som nudné, ale také zábavnejšie. Toto video už je, ako som aj vravel, zostrihané, takže nie je úplne také dlhé ako to predminulé, ale predminulé, či to minulé, vlastne opravujem sa, prepáčte, ale je celkom také isté. Potom dám aj anketu, či by ste to ďalšie video chceli o niečo dlhšie, napríklad, že by malo pol hodinku, alebo aj dlhšie, alebo že či vám stačia iba takéto krátšie 15-minútové, alebo menej. Tu už som zasa videl nejakú neznámu entitu, ktorá mala, ako som niekedy aj zmieňoval, invis. To je taká vec, že ste neviditeľní. Teraz už som sa rozhodol ísť z jaskyne preč, pretože mal som to, čo som chcel. Trošku železa, trošku lapisu, trošku redstone, ale hlavne som vám chcel ukázať tie hororové monštra. Ešte samozrejme nekončíme, ale dúfam, že sa vám toto video páčilo. Teraz už som sa kopal hore, pretože, ako som už aj spomínal, mal som to, čo som chcel. Ako ste mohli vidieť, nie je to úplne najkrajšia cesta, ktorou som sa kopal do jaskyne, pretože som ju spočiatku nevedel nájsť a musela mi v tom pomáhať taká din mapa, čiže aj je to aj mod v pravom hornom rohu. Ukazuje aj, aký je deň, koľko je hodín v Minecrafte a tak ďalej a tak ďalej. Teraz už som vám to prestrihol a objavil som sa doma v svojom ako keby baráčku. Pretože viem, že ste ako keby minulý diel videli, že iba som ako keby zastal na nejakom strome a povedal som, že si budem hľadať domček. No, takto som po chvíli aj našiel, čiže som iba trochu putoval a uvidel som taký krásny most. Lenže tu už teraz vidím ďalšie hororové monštra, tento sa volá Anomaly. Lenže ako aj vidíte, nedarí sa mi ho zastreliť. Po dlhších pokusoch ho zastreliť aj tak zmizol a rozhodol som sa ho nechať tak. Ešte som sa pre istotu popozeral a už ako keby môžeme aj dokončiť toto video. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si ho pozreli a dúfam, že tie druhé videá, ktoré natočím, vás budú tiež baviť. Takže
Ešte pripomínam, že toto video mi veľmi dlho trvá ho ako keby nahrať na YouTube, takže ako vravím, nie je to veľmi ľahké ich natočiť a musím čakať viac aj ako 7 hodín, pretože neviem, či je to kvôli našej Wi-Fi, ktorú máme podľa mňa dobrú, alebo tak. Takže ako vravím, ďakujem vám za sledovanie tohto videa a čaute.